Deň 20 na ceste pešo do Afriky a táto noc bola hrozná, lebo na mňa niečo leze, mám plný nos a hrdlo ma celkom boli, ale už som ubytovaný. Musel som ísť na hotel, lebo v tom penzióne, do ktorého som pôvodne prišiel, tak tam nemali absolútne voľné. Tak som si musel nájsť celkom drahý hotel, ale aspoň som sa niekde vyspal. Čal som nejakých cez 35-36 kilometrov, možno aj vyše. Takže úplný masaker, záhul. A hádam sa tam najbližšie dní dokopy. Držte palce, nech to ide ľahšie a vidíme sa.